Pešia zóna medzi základnými školami Juh a Bernolákova vo Vranove nad Topľou sa v nedeľu 16. októbra stala dejiskom bežeckých zápolení, teda dejiskom 19. ročníka vranovského mládežnického maratónika, ktorý v minulosti býval súčasťou bežeckých pretekov Vranovská desiatka. Toto sympatické podujatie, ktoré sa organizuje pod záštitou primátora mesta, má prilákať deti a mládež k športu a pohybovej aktivite. 19. ročník sa konal pod organizátorskou taktovkou mesta Vranov nad Topľou, mestského športového klubu a základnej školy Bernolákova. K štartovacej čiare sa postupne v rámci svojej kategórie postavilo spolu 248 chlapcov a dievčat z Vranova a Vranovského okresu a dokonca aj z Michaloviec. Mladí bežci pretekali podľa platných pravidiel Slovenského atletického zväzu, rozdelení do 7 vekových kategórií. Vranovský maratónik odštartovali najmladší športovci do 3 rokov. Pekne ruka v ruke zdolávali so svojimi rodičmi bežeckú dráhu dlhú 50 metrov a išlo im to naozaj dobre. Zahanbiť sa nedali ani 4 a 5 ročné deti, na ktorých čakala 100-metrová trať a ani 6 a 7 roční športovci, ktorí museli zdolať trať dlhú 200 metrov. 8 a 9 ročné deti si zabehli 300-metrovú trať po asfalte. 400-metrový úsek bol určený 10 a 11 ročným bežcom a 500-metrový úsek 12 a 13 ročným mladším žiakom základných škôl. 14 a 15 roční starší žiaci a žiačky museli zdolať trať dlhú 600 metrov. Základom úspešného zdolania bežeckého okruhu bol vydarený štart, dostatok vytrvalosti a perfektný finish pred cieľom. Mladí športovci podávali naozaj úctyhodné výkony, podporované potleskom okolo stojacich divákov. Pre každého bola pripravená sladká odmena a ovocie. Podujatie spestrili aj sprievodné aktivity, ako napríklad skákací hrad či maľovanie na tvár. Dá sa povedať, že víťazom sa stal každý, kto sa maratónika zúčastnil, no na stupne víťazov vystúpili predsa len tí najlepší z najlepších, teda prví traja bežci z každej vekovej kategórie chlapcov a dievčat. Domov odišli nie len s dobrým pocitom, ale aj s diplomom, s medailou na krku, pohárom a vecnými cenami.